Dnes tu máme môj zápisník z roku 2022, na ktorý som sa veľmi tešila a pripravovala som si ho už od septembra. Celkovo som sa dostala k bullet journalingu v zime 2020, pripravovala som sa na nový rok. Toto mal byť môj zápisník, ale meškal, preto som našla doma reklamný zápisník a zvolila ten pre daný rok. Nuž, a bolo to veľmi pekné obdobie, plné nadšenia, skúšania. A čo vy? Aké boli vaše začiatky, alebo aké sú vaše začiatky s bullet journalingom? Ak sme sa ešte nevideli, ahoj, ja som Martina, a ak sa sem po inšpiráciu už vraciaš, vítaj tiež, snáď si ďalšiu odnesieš. Takže dnes si prelistujeme ročné stránky v tomto bullet journale. Tento bullet journal bol pre mňa skôr takou psychickou oporou. Bolo to vtedy pre mňa ťažké obdobie, ale tak zvládli sme to. Index, podobne ako v tom novšom 2023 bullet journale, tak aj tu som ho využívala iba chvíľu. V podstate iba prvého pol roka. Mám tu všetky úvodné stránky, všetky ročné stránky, takže môžete si spraviť taký prehľad. A ďalej tu mám teda prvých 6 mesiacov zapísaných. Index tu mal priestor na 4 listy. A môžeme vidieť môj obľúbený future log, alebo teda prehľad budúceho roka s dátumami, s termínmi. Toto bolo moje obľúbené rozloženie. Použila som ho aj v roku 2021, takže 3 roky po sebe. Zmenila som ho až pre 2024 rok a to uvidíme neskôr. Môžete si tu krúžkovať napríklad, ako máte smeny, keď máte nejakú nepravidelnú prácu. Môžete si sem zapisovať rôzne dôležité dátumy, narodeniny, rôzne pripomienky, ktoré majú teda termín. Na ďalších stránkach mám budúce termíny pre rok 2023, teda pre ten ďalší nasledujúci rok, ktorý nie je v tomto zápisníku. Tam si teda píšem vzdialenejšie termíny a vzdialenejšie udalosti, ktoré si potrebujem pripomenúť. Ďalej tu mám väčší priestor, kedy som naposledy urobila to a to a to. V tomto zápisníku som sa tomu venovala viacej než v tom 2023, avšak ani tu som nebola nejak dôkladná. Vrátila som sa k tomu občas, niečo zapísala, ale keď už som niečo raz zapísala, najdlhšie som zapisovala asi granule, objednávanie granul pre psa. Inak som sa moc k tomu nevracala, keď bol ten správny čas. Jedným z takých rozložení pre myšlienky alebo pre teda to naše zmýšľanie je o mne. Som hrdá na niečo, zlepším, som vďačná, bojím sa. Tieto rôzne také na zamyslenia, rozloženia som prevzala od Rakši. Neskôr pripojím aj odkaz na ňu. Ako teda vidíte, som hrdá napríklad, že som si vyskúšala učenie v škole a nejaký čas teda aj vydržala učiť v škole. Zlepším, veľa vecí som chcela zlepšiť, niektoré postupne zlepšujem. Som vďačná za to, že pri mne ľudia stoja. Bojím sa, že spadnem do starých koľají a tak podobne. Toto si vyplníte podľa seba a vlastne máte aj rovno také spoznávacie okienko o sebe. Máte niečo, za čo sa môžete pochváliť,
za čo sa môžete mať radi a viete na čom pracovať. Strachu sa treba postaviť a toho zlepšenia si zase netreba nakladať až toľko. Áno, jedno po druhom, krok za krokom. Ciele som vtedy poňala iba takou myšlienkovou mapou, len také nápady, rozvrhnutia. Nejak veľmi som sa im nevenovala, ani som ich nejak veľmi ani som sa nevracala k nim cez rok. Takže to je len tak v rýchlosti. Tu mám mesačné momenty. Môžete vidieť, ako mali vyzerať. Druhý polrok už tak nevyzerá. Mesačné momenty boli určené pre také zhrnutie mesiaca, zážitky, nejaké výzvy, nejaké pekné okamihy, spomienky, čokoľvek, čo vlastne vynikalo v tom mesiaci. No, neviem, či by som bola schopná to zrekonštruovať. Možno áno, pretože v druhom polroku som prešla trošku na iné rozloženie týždňov, takže možno by som bola schopná to vypísať spätne, ale tak už nejak sa k tomu nevraciam. Krabička čokolády. Krabička čokolády bola opäť pekne nazvaná stránka, ktorá mala byť zameraná v podstate na to, čo už sme tu mali, na čo som hrdá, na nejaké svoje zážitky, na nejaké svoje rozhodnutia, na nejaké svoje kvality, čo som spravila. Takže naozaj napríklad, že som doštudovala vysokú školu, že som požiadala o pomoc a prijala som pomoc, keď bolo treba, už a tak podobne. Takže opäť také pripomenutie, že nie ste len kus ničoho, ale naozaj máte tú hodnotu, dokážete tú hodnotu sami sebe vytvoriť, nepotrebujete k tomu nikoho druhého, dokážete veci splniť a dosiahnuť aj sami vlastnou silou. Na druhej strane máme kávičku. Toto rozloženie, tento spread, alebo teda rozloženie ste mohli vidieť aj v zápisníku z 2023. Tam však nebol už taký vyplnený. Keďže si kupujem prevažne z jednej kaviárne, pražiarne kávu, tak som si zapisovala, že ktorú som si kedy kúpila. Možno by sa oplatilo skôr k tomu pridávať aj nejaké hodnotenie, nejakú vlastnú recenziu, aspoň teda pre svoju potrebu a pre ďalšie rozhodnutia objednávok. Moja obľúbená kaviareň, pražiareň je teda doporučená mojim kamarátom a je to Coffee Spot. Je to pražiareň z Moravy a naozaj majú kávu veľmi dobrú. Majú väčšinou tak jemnejšie praženú. Mala som v tento rok aj 9 Grams Coffee, čo je slovenská pražiareň. Od nich som mala špecialitku, ktorá bola skladovaná v rumových súdoch. Takže tá bola taká iná. Pokladnička nemala zahrňať peniaze. Táto pokladnička mala zahrňať nápady na to, kam ísť, čo robiť, ako si vyplniť čas, akým aktivitám sa venovať. Veľa som tam toho teda nenapísala, ale niektoré z nich som splnila. Napríklad som sa venovala učeniu sa ďalšieho jazyka chvíľu. Háčkovanie som skúsila. A tak. Viac asi nič. Viac som bola zamestnaná vtedy v novej práci. Na gauči, tak som nazvala stránku, kde som sa venovala rôznym médiám, ktoré som kvázi skonzumovala.
Boli to teda napríklad seriály, filmy, audioknihy, dokumenty. Boli by to aj knihy, keby som vtedy nejaké čítala, ale teda tým som sa v tom roku nevenovala. Na lístku tu mám napísané nejaké odporúčania. Ďalšia stránka, opäť sú to, teda celá dvojstránka sú také na zamyslenie stránky, také na pomoc v ťažkých chvíľach. Pamätaj, zbav sa. Pamätaj na nejaké tie dobré veci, na niečo, čo ti pomáha a zbav sa nejakého toho negatívneho zmýšľania, myšlienok, ktoré ťa zhadzujú, veci, činnosti, ktoré ti nerobia dobre a predsa ich robíš. Proste také pripomenutie. Povedz toto, nie toto. Je zasa pripomenutie takých dôležitých slov, či už na ktoré ste prišli sami, alebo na ktoré vám pomohol prísť niekto iný. Namiesto toho vášho zacikleného v hlave, toho negatívneho kritika, ktorý vás teda stále zhadzuje. Pre mňa ten rok bolo ťažké vypisovať takéto rôzne stránky. Bola som na začiatku svojej cesty, ale teda niečo som zo seba dostala. Trošku som niekde inde, ale tak je to dlhá cesta. Prasiatko. Takto roztomilo som nazvala svoje financie. Malo to byť prasiatko ako pokladnička a vidíte tu vlastne ten istý spread, to isté rozloženie ako v zápisníku 2023. Máme tu, je tam vždy čiarka na celkovú sumu za mesiac, aký bol rozdiel medzi príjmom a výdajom a koľko bol teda príjem, koľko bol výdaj. Je to teda presne to isté, len je to všetko vypísané, vypočítané, preto vám to neukazujem, je to moja súkromná záležitosť. Pardon. Ďalej tu mám stabilizačné techniky, čo sú vlastne také metódy, aktivity, ktoré je dobré robiť spočiatku pravidelne, nejak si ich zautomatizovať a následne si ich privolať, keď máme ťažkú chvíľu, keď sme v nejakej úzkosti, keď sme v nejakej stresovej situácii, keď nás zrádzajú myšlienky. Dobre sú cvičenia s dýchaním, napríklad krabicové dýchanie alebo štvorcové dýchanie, nebola som si istá, ako ho nazvali vtedy. Znamená, že napríklad na 5 sekúnd sa nadýchnete, 5 sekúnd zadržíte dých, 5 sekúnd vydýchnete a 5 sekúnd opäť zadržíte dých a tak znovu dokola. Dýchate akoby do takej krabice. 5, 5, 5. Sú tu rôzne aj na odpútanie pozornosti. Môžete si to teda priblížiť, cvaknúť. Ďalšie také rozloženie, ktoré som tu mala na také uvedomenie si, ale nejak som ho nedotiahla, bolo potešenia versus šťastie, čo je pre mňa len také potešenie, ktoré môže spestriť ktorýkoľvek deň a čo je naozaj šťastím v mojom živote, čo dokážem, čo mám. Nevypracovala som úplne toto cvičenie, ale teda môže byť dobre tiež pri nejakých ťažkých chvíľach pripomenúť si tieto veci. Zoznam potešení môže byť dobrý, napríklad keď máte horší deň a chcete si ho spríjemniť. Ďalej, čo mám na sebe rada? Tak v tom roku som prišla len na toľkoto veci, aj tak si myslím, že ich je dosť.
Je dôležité mať aj seba rád, teda s nenávisťou voči sebe ďaleko nedojdeme. U mňa je to také rôzne. Sú také chvíle, sú onaké chvíle, ale je dobré mať práve preto nejaký ten zoznam, ktorý nám pripomenie, že predsa len sú veci, ktoré máme na sebe radi. Ďalším takým rozložením bolo starostlivosť o seba, čo mal byť zoznam aktivít, ktoré by som mohla robiť pre spríjemnenie si dňa, pre také postaranie sa o seba, pretože taký dobrý pocit začína pri tom, že sa staráme o seba, staráme sa o svoju pohodu, o svoje vlastné šťastie, zdravie a potom môžeme vlastne rozdávať a dávať druhým. 22 vecí, 22 krát 22 vecí v roku 2022. Toto rozloženie je od Jessie Corin, mám ho tu úplne v jednoduchom prevedení. Znamená to, že vytvoríte si taký graf, 22 miest medzi bodkami krát 22 miest a dole si napíšete úlohy, aktivity, ktoré chcete za ten rok splniť 22 krát. 22 aktivít 22 krát. Býva to väčšinou podľa teda roku zakončenia, ale môžete si kľudne spraviť 20 vecí 20 krát v tomto roku, alebo teda ako už uznáte za vhodné. V neskorších rokoch Jessie napadlo trošku rozšíriť toto rozloženie a pridať stránky, do ktorých si zapisujete, kedy a čo presne to bolo. Napríklad keď máme prečítať knihu alebo vypočuť si knihu, tak kedy som dokončila tú knihu a aká kniha to bola, aby ste si zaistili teda aj, že si ju nezapíšete dvakrát a aby ste teda aj mali takú spomienku na to. Dobre, a poslednou stránkou je stránka miesta. Táto stránka mala slúžiť na zapisovanie si rôznych kaviarní a reštaurácií, ktoré som v tom roku navštívila. Veľa ich teda nebolo, ale celkovo nechodievam až tak často von, takže predsa len ich bolo dosť. Ďalej v zápisníku mám ešte ročný kompas, ten vám priložím do odkazov v opise. Ročný kompas je také zamyslenie sa nad uplynulým rokom a nad budúcim rokom. Dajú sa podľa neho pekne stanoviť ciele na ďalší rok. Má aj potom polročnú verziu, kedy teda po pol roku si tak rekapitulujete svoje postavenie voči cieľom. Zamyslíte sa, či teda chcete ich stále vykonať alebo chcete nejaké nové ciele. Tých úloh a otázok je v tom dotazníku veľa. Na stránke, ktorú vám pošlem, je k dispozícii aj v slovenčine, takže nebude problém sa k nemu dostať. Dobre, pre rok 2022 je to všetko z tohto zápisníka, aspoň čo sa ročných stránok týka. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak ste až prišli až sem, nechajte v komentároch emoji psíka alebo niečo s vtáčikom, niečo s perím. Týmto sa s vami lúčim. Prosím, zvážte like, zvážte odber, zvážte komentár a vidíme sa na budúce v ďalšom videu.